ale musíš sa dívať. Na čo už tak Gratulálok. Jediný s balónami ste bežali. Balóny bežia! Jediný s balónami. Však sme boli aspoň pekne identifikovať. Z ďalky sme vás videli. Blahoželáme maratoncom. Ďakujem. Na čo? Ale že taký fotku, že deň čo tam vyšlo a vy doma máte balóny pred sebou. No, však. Nižší míry, poďte sem. A to odkiaľ máte? No ale vy ste si toho nejak veľa zobrali. No, ešte si sa ju Čo, to je čo? Aj pre Vinku máš? Mám. Poď tu. Počkaj, nech mi zúra. Dajte mi balón, daj preč, lebo sme ťa nevideli. Daj balóny dole, tak jak oni majú, lebo Maťovi cesta ide šnúra. Hej, hej. A ukážte medaile. Ale nešla medaile ukázať. Medailu máš naopak, pekne si ju. 3, 2, 1, teraz. Bude ešte ďalšia. Ďalšia, ešte jedna. Ešte sa pozerajte na mňa teraz. Ale 120 príľby, ja bolo. Prilby dole. Jasne, bez s príľbami. No, tak. Tak, koľko beží ľudí. No, Maratón. Vinka kráčala, ona bola náš ten organizátor behu. Ale máme nový Podľa nej rekord. sme. 31. na budúci rok mesiac predtým začneme trénovať. Poďte ešte raz dať Miši fotku. Máme rekord. 34, máte nie 31. 31, 40. Ešte raz. Asi Tváre. Fotografii. A dedo je kde? Dedo ešte Neviem, kde je. 3, 2, 1, teraz. Dedo pešo ide, ne? A ešte vás Ale on išiel už skôr, lebo my kým sme sa prezekli, vybrali bicykle, ale nestretli. Usmev. 2, 1, úsmev sa. Usmejem sa. Možno A ja išiel. si ešte prosím, koľko na mňa?